Čo všetko môže spôsobiť chrobák v hlave, predviedli herci v divadle Andreja Bagara v Nitre. V premiére uviedli klasickú komédiu francúzskeho autora Georgesa Fida. Na časovú tému partnerských vzťahov preniesli tvorcovia zo začiatku minulého storočia až do súčasnosti. Pani Raymond podozrieva svojho manžela z nevery, preto vymyslí plán, ako ho prichytiť pri čine. Tak s priateľkou napíšu list a pozvú toho manžela do hotela Nežná Matička, aby sa teda naozaj uistila tá manželka, že ju podvádza. Generálny riaditeľ poisťovacej agentúry Viktor má však úplne iný problém, ako predpokladá jeho manželka. Namiesto dnes večer budem, mám neustále pred očami, že dnes večer nebudem. A je to von. Je to isté nedorozumenie samozrejme a vychádza to z toho, že tí ľudia medzi sebou nekomunikujú dostatočne. Do tejto partnerskej krízy sa zapletie niekoľko ďalších postáv a vznikajú tak komické až absurdné situácie. A vyzerá to tak, že sa pre zlú komunikáciu a nedôveru rozpadne nejeden vzťah. To je muž! Nech postaví si predo mnou už! Chrobák v hlave je komédia z roku 1907 o tých večných témach, ako je láska, žiarlivosť, nevera. Tie témy v podstate do akéhokoľvek kontextu súčasného sa zasadia, tak sú aktuálne. Klasický Fejdo to je panoptikum a ja síce rád chodím do panoptika, ale divadlo musia hrať živí ľudia. Čím je príbeh na javisku bližšie k našej dobe, tým je bližšie k divákovi. Divadlo treba robiť len pre súčasného diváka. Nadčasové témy a dejové zápletky rozosmievajú divákov takmer počas celého predstavenia. Aj tento je fejkový. Z humorom ladeného predstavenia vyplýva aj vážne ponaučenie. Práve tá komunikácia, to je dôležité, aby sme si hovorili veci na rovinu, lebo potom sú takéto nedorozumenia. Marína Opálková, Slovenská televízia.